Akú postavu stvárnete v tomto seriáli? Ja hrám matku, dcery Luizy, Justínu, takú trošku energickú, najbohatšiu zo všetkých, takže si myslí, že keďže sponzoruje školu, tak si môže hrozne veľa vecí dovoliť. Ako sa vám spolupracuje s hercami aj s týmto štábom? Ja som veľmi spokojná. S niektorými hercami som sa dokonca prvýkrát stretla pred kamerou, s Mirkou Partlovou, s Baškou Švidraňovou, dokonca aj s Dianou v podstate prvýkrát točím. A niektorých ľudí som hrozne dlho nevidela, Vicukerekeš, tak sme sa veľmi tešili, že sme sa po odsúdených znova stretli na placi. Takže ja som spokojná. Ako si vy spomínate na školské časy? Aká ste boli študentka? Joj. Aká som bola študentka? Taká, že keď sa dalo uliať, tak som sa uliala, ale keď trebalo zamakať, tak som zamakala. Ja si v podstate spomínam veľmi dobre na základnú školu, stredná bola taká ťažšia, tak dosť som mala ťažké gymnázium, takže a vysoká škola, tak to bolo úplne super. Ja som sa dočítala, že vy máte sestru dvojičku, tak ako s ňou vychádzate, alebo s ňou ako si spomínate na to detstvo? Tak každý, kto má brata alebo sestru, vie, že môžete sa akokoľvek ľúbiť, vždy sa budete mlátiť. Takže ona bola vždy tá, čo na mňa dávala pozor na tej základnej škole a stále ma tak ukľudňovala. Tak bol taký dozor nado mnou. No. A ona sa tiež venuje nejakej umeleckej sfére? Áno, ona pôsobila roky vo folklórnom súbore a stále sa tomu venuje.